Mám dve ruky, tak možno, že by som ich naplnil. Predtým bolo koľko? To by som nespočítal. Takže keď ich vieš spočítať, vieš ich treba aj pomenovať? Alebo aby sme niekoho nezabudli, nevieme to radšej skúšať? Ako z tých priateľov? Asi to nemá význam nejakým spôsobom. Jednoducho fakt je ten, že veľa, keď je človek na vrchole, kariérne alebo nejak inak, tak vtedy má okolo seba veľmi veľa ľudí, ktorí sú ochotní kedykoľvek pomôcť, vo všetkom vybaviť a tak ďalej. Potom, keď sa to otočí, tak sa spraví také veľké sito a stane tam iba naozaj pár ľudí, ktorí stoja za to a ktorí zostanú pri tebe stáť. Veľko veľa ľudí zaujalo taký veľmi alibistický postoj, napriek tomu, že možno vedia, aká je pravda, ako to vlastne bolo celé, ale pokiaľ sa to nedorieši a nie je výsledok napríklad toho súdneho procesu, tak proste dávajú ruky preč. Kto ti bol počas toho roka najväčšou oporou? Tak určite to bola moja rodina, bola to ľudská a bolo to pár veľmi dobrých priateľov a kamarátov. A zase, aby som nekrivdil mnohým iným, tak mnohí sa aj chceli ku mne dostať a prísť, len to nebolo jednoducho možné. Takže buď to riešili odkazovaním, alebo nebol som ani v takom stave, že by som mohol prijímať nejak veľmi veľa návštev. Takže a mnoho ľudí zase nevedelo, akým spôsobom sa majú ku mne dostať, ako sa majú pri mne správať, o čom môžu so mnou hovoriť a tak ďalej. Čiže chápem aj tento postoj. Ale hovorím, najväčšou oporou moja rodina ľudská, môj priateľ a taký najbližší, ktorý mám. Spomínal si Ľudskú Habovičovú ako jedného človeka, ktorý stál pri tebe v tých dôležitých chvíľach. Napriek tomu už dnes nie ste spolu. Neprešla tým sitom? Nie, určite to je inak. Jednak nemám potrebu sa vyjadrovať o takýchto veciach, o svojom súkromí, naozaj takom úplne najbližšom. Mám v očiach verejnosti, ľudská bude pre mňa vždy človekom, ktorý mi stal pri mne, keď mi bolo najhoršie, keď som prvýkrát otvoril oči, tak to bola prvá tvár aj s mojou maminou, ktorú som videl, čo bolo veľmi, naozaj veľmi bolestné, pretože keď som videl smutné, uplakané tváre, zničené, tak ale spätne som si uvedomil, čo sa stalo, tak to bolo veľmi, veľmi bolestný pocit a radšej by som tam nebol, ako bol. Takže pre mňa vždy zostane človekom a patrí jej moja naozaj celoživotná vďaka za to, že tam pri mne stála, za všetky veci, ktoré pre mňa urobila a takisto aj moje srdce napriek tomu, že je to tak, ako to je, alebo ako to bude. A